Je to ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál a som v nemocnici. Ty si v cukrárni. Kedy si nájde? Kostol je kde? Čo nemôžeme napísať? Som v nemocnici. Hastane deim. Ty si v cukrárni. Polisler kilisede. Policajti sú v kostole. Polisler kilisede. Je to tak. Hotely sú vtáci. Hotely vtáci existujú. Yaşlı adam restoranda tavuk yer. Starý muž v reštaurácii je kurča. Tuším, tak to bolo. Yaşlı adam restoranda tavuk yer. Kde je hotel? Hotel? Kde? Hotel nerde. Škola. Okul. Koláč je v cukrárni, nie na pošte. Pasta. Pastanede. Deil. Pastanede, ja som dal pastanede, no. Koláč je pasta. A potom cukráreň pastanede. Hotelová reštaurácia. Hotel je vlastník, takže ide tu o genitívnu konštrukciu. Hotelin, restaurány, restaurán a genitívna, presnejšie povedané, privlastňovacia koncovka. Som v kostole, kde si ty? Ben. Kilisedeim. Kde si ty? Neredesin. Môžeme pridať aj sen. Som v škole. Ben okulda im. Okul, okulda im. Perfektne.